od 18 rokov asi. Môj prvý dostih som jazdila Johnny Floyda a skončila som druhá. Je rozdiel jazdiť toho koníka v práci a je rozdiel ho jazdiť v dostihu, lebo v dostihu je to vždy náročnejšie. Nesmiem veľa jesť, športovať, chodíme behať do sauny. Z najväčších úspechov je asi tých 9 víťazstiev. Ešte zo párkrát vyhrať.